Ahojte, ja som Taget. A ja som Elaj. A hráme Kto z dvojice viac? Alebo menej. Kto sa viac bojí lietania? Dobre, povedal by som asi takto. Počkaj. Dobre. 3, 2, 1, go. Ja som dal seba. Aha. Ja som myslel, že ty budeš, ale ja som myslel, že ty budeš taký ten nebojacný, že mi jedno, čo sa mi stane, alebo tak. Tak som, ale ja som si myslel, že ty vôbec sa nebojíš. No mne to ja sa nebojím, ale ja som si myslel, že ty sa vôbec nebojíš. No mne to je tak, že jedno, ale typol som viac teba, že si odvážny. Tak som, ale... To čo znamená? Že viac papáš. Tak toto. No. Ja som do teba. Dobre. Makes sense. Makes sense. Možno. Ready? Aha, ja som to tiež seba. To si ešte nevidel moje crashouty. No však nevidel však to, preto by sme mali dať mňa, lebo sám ty asi som skôr ja mal crashouty, takže... Kámo, tvoje crashouty je magnitúda 1 proti mne. Aha, tak je to drobné, no. Kto sa viac hádá? Počkaj, ale... S trénerom. Počkaj, ale kde konkrétnejšie? Jaj, tak... Všeobecne? Nie, tu sa ani nesnaž. No, 3, 2, 1. Aha! Mišo, tak záleží podľa mám kontextu. Mám ti niečo pripomenúť? Počkaj, kebyže to je Sampy, kebyže to je Sampy, tak ja. Ale počul som iné veci. Aj. Že sa hádam s trénerom? Okay, ja si pamätám, niečo v hlbinách je napísané a tá nejaká veta. Okay. To je hodne easy. No. Aha, zase? Tak to vôbec. Nie. Ja som v živote nezabudol. Ani ja som v živote nezabudol nič. Tak to je impossible. Preto by som, no, to sa nedalo splniť. Kto je schopný mať 8000? To je hodne easy. Ja nemôžem dať zase seba, podľa mňa. Ja kúpim, aj keď mám 400. A nemám ja ani kúpim, keď mám aj 0. No. Ale skúsil si podľa mňa aj na Eku kúpiť vlastne, áno. Tak musím dať tým pádom seba, no, bohužiaľ. No. Lebo on kúpil aj na Eku, sa mi zdá, že chani, ja dám ninju a kúpil proste defusky smoka. Však jasný, kamo. Niekto musí byť ninja. To ťažko, ty koksa, ale... Kričí v dobrom zmysle, alebo no, však to, že preto som to poňal, ako som to poňal. OK. Dobre, ja dám seba. Ja dám preto, lebo podľa mňa kričím aj keď hráme. Akože na podporu a zároveň aj na hejt, keď mám raka. No, nebolo vždy povedané, že moc kričím, keď sme hrali. Tak, ja iba podľa toho. Momentálne, teraz v tomto momente. Tak to je jedno. Erik, máš niečo v inventári? Ticho. Nemôžem. Máš vôbec niečo v inventári? Ja neviem. Nemôžem ti odpovedať na túto otázku. Ale ja mám prázdny inventár. Tak... No tak ja som nevedel, ja mám tiež prázdny skôr. Ja mám úplne prázdny. OK, tak mal som písať ja seba, no teda. Nemám úplne. Tak to bolo obvious. Dobre, no môžeme. Dobre. To makes sense. Určite, no. Ja nemám ani skiny, ani oblečenie. Kam, Takže